budeš predať ten Kočnerov stav, že si aj za. A teraz vieš, kauza očistec, kým žije, tak žijú tie dôkazy. Keď kauza očistec padne a padne Noro, padne tvoj otec, nazvem ich dvoch ako skutočne, ja som vždy hovoril, oni sú centra, oni sú srdce toho príbehu. Keď oni dva kapitulujú, tak je koniec, už nepotrebuješ tie dôkazy o marení. Tak to už nepotrebuješ. Lebo to je tak, jak ten Mako. Je úplne jedno, že Csaba Demeter voči nemu klamal. Lebo Mako to prizná. Je jedno, či to videl, tie peniaze, alebo nevidel. Keď Mako hovorí, dostal som peniaze. To, že Csaba Demeter klamal, dostal svoj trest a je koniec. Rozumieme? Proste Lipšic vie, že Noro Bodor a Tibor Gašpar a to, čo my tam robíme s tými námietkami, že to je napokon. A vie to Hrubal, a vie to Gertli, vedia to všetci toto. Vieš? Takže on vie, aj Rolls to vie. Ale k ním na súd prídu ľudia, preto sem došiel. On vie, že oni nesmú padnúť. On ti to nepovie takto.